Starší porasty nemôžu bez statku i trimaju ho pokle možu. Janko Kopčanski spada do tih dakedišnjih i bez statku ne može. Hviljko ma 3 kravi dojki, 4 perviski i daskelju bujački i celjata. A do penziji, daj Bože zdravlja, toho roku bi trebalo, napoľňujem 65 sket, nam poljoprivredi nie predlúža, ale počím ja dúvam, že už ja by mal radného stážu, da še všetko porakuje i prejť 40 roky radného stážu, da by je trebalo da nam veci predlúžujú. Dosť i tak u poljoprivredi, keď človek 65 roky robí, to je amortizovaný, tak povedz, zrelý za penziu. Kopčanski u prešlosti robil u daskelih firmoch, tam nazberal kus robotného stážu. Keď prešol na čistú poljoprivredu, sam sebe uplacoval stáž, ta rahuje, že nazberal okolo 30 roky i že vlapi starostnú penziju.